čo je toto? Premiestnila som ju z obývačky. Má rada ľahké prostredie. Aha. Takže čo, ju mám poliať? Vieš čo, ale hodí sa sem. Keď nám dojde toaleťak. Ty, ale keby som si ju dal takto pred seba, tak môžem sedieť na záchode s otvorenými dverami. Nekmáš ju! Ale veď si ju tu mohla nechať. Aspoň by som si zapisoval poznámky, keď budem telefonovať s klientom. Felixovi to bude lepšie. Dianka, nemáme toaleťak. Didi. Didi.